Čaute ľudia, tu je NZ Explorers a toto je naše nové video po dlhšej dobe, pretože sme mali prestávku, náš tým sa trošku rozpadol, ale všetko v pohode a poprosím vás dať like, pretože striháme v novom programe, takže je to ešte ťažšie, ale poprosím vás za ten like. Keď toto video nebude dokonalé, ešte sa stále učíme v tomto novom programe, takže prosím vás, dajte odber. Tak, nech začne video. Čaute. Ľudia. No, skazili sme sa natočiť ešte jedno video. Pred týmto, než sme uvideli Fabia, ako poznáte cigáň, čo nás skoro rozbil a drbal sa nám do paneláku a chcel nás ešte zbiť. A na budúce, keď ho uvidím, tak mu naťahnem. Dobre, a keď... Hej, a ľudia! Našli sme taký stroj, veterán. Takýto parádny. Veterán. A v tomto videu na privítanie napíšte nám, čo to je podľa vás. My vám to natočíme okolo. Áno, a na privítanie viete nám povedať, čo to je? A na privítanie si z toho urobíme detálne zábere a možno to rozoberieme. No ale aspoň si tam pozrite. Dobre, no ľudia, len sme vám chceli oznámiť, že vlastne vraciame sa naspäť. Mali sme veľkú prestávku. Nebola to prestávka. No takže nejaké autá. Tu niečo takéto. Nerobím. No, počkaj, dáme vám do výfoku. Videli ste to? Tu máme klasický zámok. No ľudia, my ani nevieme, o čom vám máme natáčať, lebo mali sme prestávku vôbec. Napíšte nám proste do komentárov, čo by sme mali robiť. Ale nie je zase také, že ukradnite auto alebo také somariny. Niečo reálne, čo môžeme natočiť. Takže my by sme... No... Ideme vyprenkovať kidov, chalani. Hej! Zakryť, Maco. No ľudia, tak my vám povieme, že my sa s vami teraz asi rozlúčime. Takže nám napíšte niečo do komentárov, čo by sme mali spraviť. Takže týmto by sme sa s vami chceli rozlúčiť. Ďakujeme, že ste si pozreli naše video. Hovorím, že toto video je po strašne dlhej prestávke. Je strihané v novom programe. A tak, takže dajte like, odber a vidíme sa na budúce. Tak čaute.